Vítam vás na mojom YouTube kanáli Pokoj v duši a samozrejme ten pokoj v duši vám aj prajem, aby ste ho našli a aby ste si ho udržali. Ak ho hľadáte, dajte odber na môj kanál, pretože všetky moje videá budú zamerané na to, ako tento pokoj v duši nájsť a ako si ho udržať. Dnes vám chcem porozprávať o tom, ako som sa prestal báť budúcnosti. Keď som bol mladší, a tým myslím podstatne mladší, to som ešte nemal tieto šedivé vlasy, tak som sa kadečoho bál. Myslím tých budúcich udalostí. A poviem vám teraz s odstupom času 30, možno aj 40 rokov, že to bolo úplne zbytočné, úplne som si robil starosti a možno, že som kvôli tomu aj ošedivel, pretože som začal šedivieť už v 20 rokoch, no tak bokom, hej. Všetky tie veci, ktorých som sa bál, alebo aspoň väčšina, drtivá väčšina, možno 80, možno 90% z nich sa vôbec nestala, takže som sa bál zbytočne. A tie veci, ktoré sa stali, tak nakoniec dopadli väčšinou úplne inak, než som sa bál, že dopadli dobre, alebo tak neutrálne. Takže zbytočne som sa stresoval, zbytočne som sa bál. A prečo to všetko vzniklo? Kvôli jednej jedinej myšlienke. Stačilo, že prišla nejaká myšlienka, ja som sa toho chytil a zrazu kúkam, že pol hodinu rozmýšľam, vytváram katastrofické scenáre o veciach, ako by to mohlo zle dopadnúť a podobne. Úplne zbytočné. Moja mamina je typický príklad tohto. Ona sa celý život kadečoho bojí, hlavne teda o mňa a o vnúčika a o veci, ktoré vôbec nikdy sa nenastali a ona si dokáže vytvoriť také predstavy, že človek sa až čuduje. Poviem vám jeden taký príklad malý. Kedysi, keď som mal tak 18, 19, možno 20 rokov, tak som býval na Morave v jednom meste. Mal som priateľku, s ktorou som žil a mal som jedného kamaráta. Bol to veľmi dobrý kamarát, mali sme podobné záujmy, často sme sa navštevovali. A raz tak, keď priateľka nebola doma a on bol u mňa na návšteve, tak z ničoho nič zmizol. Proste bez slova spakoval si veci, zavrel dvere, kým ja som bol na vecku a proste utiekol. Vtedy neboli mobily, tak som ho nemohol zavolať. No a keď som mu volal, tak ako proste, keď už došiel domov, tak vykrúcal sa, vyhováral sa. No a počase mi došiel dopis, že sa do mňa zaľúbil. A pritom on ani nebol nejak inak orientovaný, ale v tom moment si to uvedomil, že asi je. Toho šokovalo a spakoval sa a utiekol. No a počase teda ja som sa s tou priateľkou rozišiel, nie kvôli nemu. Vrátil som sa na Slovensko, u mami som mal ešte detskú izbu, tak tam som si odložil ten list aj medzi ostatné listy, ktoré som podostával kedysi. Mal som na to taký šuflík v písacom stole, tam som si to odložil, bol zamykací, tak som to zamkol. No ale jedného dňa som niekam išiel do mesta a nechal som to odomknuté. A mamina samozrejme zvedavá, tak si to tam listovala, našla ten dopis a už si začala vytvárať rôzne scenáre. A do toho je ešte do karát zahralo to, že ja som v tom období chodil darovať krv a zrovna v Žiline nemali dosť tej mojej krvnej skupiny, tak oni vtedy posielali telegramy, to je doba už dávno, keď sa ešte posielali telegramy, a proste tým ľuďom, ktorí mali tú krvnú skupinu, ktorú potrebovali, tak posielali telegramy, no a prišiel mi telegram. No a mamina to neotvorila samozrejme, len tam bolo napísané, že odosielateľ Žilinská transfúzo-hematologická stanica, alebo neviem presne, ako sa to volalo. No a ten dopis, to, že som sa rozišiel s frajerkou a tento telegram, už jej v hlave začal scénár sa tvoriť. A keď som došiel domov večer, celý deň sa trápila kvôli tomu, tak začala mať také rôzne narážky. No a potom počase som teda pochopil, že o čo jej ide a ona si vymyslela, že ja som nachlapol podľa toho dopisu a že kvôli tomu som sa s tou frajerkou rozišiel. A že som ešte chytil AIDS a dal som si robiť testy a teraz mi z tej transfuzologickej stanice prišli výsledky testov. No a ona sa celú tú dobu bála, že ja zomrem, lebo mám AIDS. Celý deň, lebo neboli mobily, nedalo sa mi dovolať.
Samozrejme to nebola pravda, nebol som teplý, s frajerkou som sa rozišiel kvôli niečomu inému a Telegram bol kvôli tomu, že potrebovali moju krvnú skupinu. Ale jedna jediná myšlienka, ktorá sa pestuje, ktorá sa zalieva, ktorá sa hýčka, tak dokáže vytvoriť takéto scenáre, ktoré vôbec nie sú pravda. A potom si vytvárate ešte aj emócie stresu, hnevu, strachu, neviem čo, a to samozrejme neprospieva ani vášmu telu, ani vášmu zdraviu. A ešte jednu príhodu vám poviem. Ja som teraz inštruktor v autoškole a mal som jednu žiačku, ktorá išla už na skúšky, krásne jazdila. Keby bolo na mne, ja jej dám vodičak už v polovici kurzu. A keď došla na tie skúšky, tak mi hovorí, že ja som sa posledné 3 dni utápala v predstavách o tom, ako ten vodičak nespravím. Ja som myslel, že ma picne. Prečo sa neutápala v predstavách o tom, ako to spraví? Hej, že predstavujem si ideálnu jazdu, všade dám prednosť, kde mám dať prednosť, pustím chodcov, bla bla bla. A na konci mi skúšobný komisár povie, že krásna jazda, tu máte papier, príďte si pre vodičský preukaz. Nie, ona sa 3 dni utápala v predstavách, ako ten vodičak nespraví. A dobrá žiačka. A samozrejme ten vodičak tú skúšku konkrétnu vtedy nespravila, vodičak potom neskôr, hej. Ale tú skúšku nespravila na takej hovadine, ktorú mi nerobila nikdy. Išli sme po ceste, kde sa dobre obídu 2 autá, ale už keď ide cyklista pred vami, tak ak chcete ho obísť, tak už není dosť miesta, aby ste dodržali dostatočný odstup od toho cyklistu. Nikdy to nerobila, furt to trénujeme, nikdy to nerobila. A na tej skúške just rovno sa natlačila medzi to auto a toho cyklistu a samozrejme policajt ju vyhodil. To auto oproti sa ešte vyhýbalo na obrubník pomaly. Ale to len preto, že pripustila myšlienku, ako to nespraví a 3 dni si ju hýčkala. Takže toto je moc našich myšlienok, ale dobrá správa je to, že máme možnosť voľby. My sa môžeme rozhodnúť, na čo budeme myslieť a hlavne je ale dôležité sa prichytiť pri tej myšlienke, lebo my sme zvyknutí myslieť automaticky a pekne si tie scenáre rozvíjať. Takže treba si sledovať, na čo myslím, treba sa pri tej myšlienke prichytiť a potom mám možnosť voľby. Dobre, chcem nad tým rozmýšľať v takomto štýle, v takom režime. Dobre, rozmýšľajme, vytvárame katastrofické scenáre, keď sa nám to ľúbi. Ale ak sa nám to nepáči, tak prečo by sme to robili? Môžeme si vybrať úplne inú myšlienku, pozitívnu, konštruktívnu, alebo sa rozhodnem nemyslieť vôbec na nič. Budem si užívať dňa, budem sa kochať prírodou, budem vnímať všetky zmysly svojho tela. Dôležité je, aby sme boli strážcami svojej mysli. Tuto v hlave ste vy strážcom. Vy sa rozhodujete, na čo budete myslieť. Vytvorte si tam pomyselnú bránu, hraničný prechod pre myšlienky, alebo nazvite si to ako chcete. Príde myšlienka, jak v USA, boli sme nedávno v USA, tam hneď sedel tento colník, alebo jak ich nazvať, ten officer, a už sa pýtal, prečo ste prišli, kde budete bývať, ako tak ďalej. Takže prelustrujem myšlienku, vypočujem si ju, fajn, si moja, akceptujem ťa, prišla si, dala si mi túto informáciu, ale ja ju neakceptujem, nechcem ju. Nech sa páči, choď ďalej. A ja si vyberem myšlienku, ktorá sa mi páči, ktorá mi niečo prinesie do života, ktorá ma spraví šťastnejším. Takto som sa ja prestal bať budúcnosti. Samozrejme, ako som povedal, chodia tie myšlienky ďalej, ale už im nevenujem pozornosť. Len na sekundu a rozhodujem sa, čo ďalej. Prajem vám pokoj v duši a pekný deň.